presne 8 bodov z 10. Ideme na ďalšie. Dubajská čokoláda zadel prvé miesto. Takže, ako dvojka, bol toto Popstarty. Trošku si aj vyplachnem ústa. Trošku. Riešte, to je u nás časté. No. Popstarty ohodnotím. Nevšimajte, prosím si ich. Prosím. Popstarty dávam 9 bodov z 10, lebo ako fakt to nesklame a vážne odporúčam si kúpiť, takisto ako túto dubajskú čokoládu. Ja to ju jem. Neporazí. Ok, už som mi trošku dojedla. Takže ideme na Nerds. Má to blbé balenie. Za blbé balenie nebudem strhávať body. Ja som taká zlatá, že nestrhávam za to body. Sakra. Sakra. Mi to tu trošku rozsypalo. Mám trošku. Počkaj. 1, 2, 3, 4, 5 guľoček. Nersk. Dávam 9 bodov z 10, takisto. Ale dám to tak, že vlastne napríklad toto bolo lepšie, tak toto dám na vyššie miesto, hej. No, a ja si potom musím skočiť, lebo som to dala head, lebo ja si to ani nemôžem vidieť. Ok, už to mám tu. Bože. Tak. Na hnusné pitie. Reálne vonia to tak, ako to chutí. Tomuto. Je to dosť kyslé trošku, aj ma striaslo. Ja neviem, 5 bodov z 10. A teraz ideme ohodnocovať, lebo na tybe šet. Ako prvé miesto dostáva Nerds. Nesklame to, fajné to je. Nemá čo sklamať. Akurát iba to blbého. Hej. Balenie trošku. Takže, ako druhé miesto dávam no počkajte. To je trošku ťažké, lebo to nezáleží iba od 0 do 10, hej. Takže aj o tej chuti. No. OK. Na druhom mieste skončil Popstarty. Ako nemá čo sklamať. Dobrá príchuť, odporúčam. Proste je to dobré. Ako nepila by som to, že každý deň alebo každý týždeň, hej. Pila by som to tak max 3 týždne. 3 týždne, proste za 3 týždne si dám toto jedno, hej. Dajme tomu. Takže ideme na ďalšie. Ako tretie miesto asi už viete čo. Toto je dubajská čokoláda. Nemá čo stratiť. Ale štve ma, že je horká proste trošku a proste do takú čokoládu, takú drahú čokoládu
No chápem. A niekde stojí, že 25 eur, hej. Je to 3. miesto. A 4. miesto, ja by som dala aj 10. miesto. Je toto tu. Toto je najhoršie pitie. Mohli vymyslieť. Nedoporúčam. Ako, komu to chutí, nech sa páči. Ja nesúdim nikoho podľa toho, hej. Ale komu to chutí? Nehádam sa. Proste, mne to nechutí osobne. Ak si to chcete za euro 70 kúpiť, nech sa páči. Takéto maličké balenie. Tak, nech sa páči. Nesúdim nikoho podľa toho. Takže, tak. A ja dúfam, že sa vám video páčilo. A nezabudnite dať odber, like a nezabudnite, že chcem dosiahnuť 70 odoberateľov. Takže klikajte a bye!